končiť. Pozor. Je 27.8.2026. Sem v Malých Karpatoch a prebíha kontrola starých pňú. Takto to nejak vypadá. Není toho moc, ale dlho som nic nenatočil, tak reku niečo natočím. Tej hlivy je síce málo, ale teda pekná je. Všetka čest. Tu mám nejaké nálezy, co som našiel po ceste. Je to proste bíle jak krída a tvrdé jak betón. Nevím, co na to teda vypráviate. Konec. Tak zdá sa, že som sa trošku unáhlil. Ešte není konec. Rozhodol som sa, že ešte niečo natočím, keďže kvôli hicom som dlho nic nenatáčal. Teraz som objavil ešte takú hlivu ve väčším množstve, ktorá tu roste. Vypadá pekne. Tu máme nejakého si exota, na toho sa podívame. Lebo je akýsi tmavší od tej predchádzajúcej hливy. Uvidíme, co sa z toho bykluje. Podívajme sa teda na ne. Co z neho bude. No je to zdravé. Zdravé jak ryba. OK. Konec.